Záväzok dokonalosti voči zákazníkom. Spoločnosť Komatsu podniká na území Európy už od roku 1967 a za ten čas vynaložila po celom kontinente obrovské investície. Tieto investície našli svoje uplatnenie v našich európskych podnikoch. Okrem Komatsu Europe International, našej európskej centrály v Belgicku, tu Komatsu má aj výrobné závody vo Veľkej Británii, Nemecku a Taliansku. Ústredie v meste Vilvoorde, nedaleko Bruselu, riadí koordináciu distribúcie produktov, dovoz z Japonska, servis, marketing a plánovanie predaja. Komatsu Europe tiež obhospodaruje centralizovaný európsky sklad náhradných dielov s distribučnou sieťou zasahujúcou do viac ako 60 krajín. Komatsu UK nájdete v Berkeley nedaleko Newcastle v Anglicku. Komatsu UK vyrába hydraulické rýpadlá v produktovej škále od 13 po 80 tón. Komatsu Utility Europe má sídlo v Este pri talianskych Benátkach. Komatsu Utility Europe vyrába kompaktné stroje ako sú mini a midi rýpadlá, rýpadlo nakladače, šmikom riadené nakladače a teleskopické manipulátory. Komatsu Hanomag nájdete v Hanoveri v Nemecku. Komatsu Hanomag vyrába kolesové nakladače Komatsu v škále výkonov od 54 konských síl až po 315 konských síl. A konečne Komatsu Mining Germany so sídlom v Düsseldorfe v Nemecku. Tento závod vyrába vysokokapacitné rýpadlá Komatsu. Komatsu je jedným z popredných výrobcov zemných strojov na svete. Spoločnosť bola založená v Japonsku v roku 1921. Už onedlho po svojom zrode sa firma začala rozširovať, aby sa čoskoro stala jednotkou na japonskom trhu. V 50. rokoch začala spoločnosť Komatsu vyvážať svoje stroje do zahraničia a rozhodla sa začať vyrábať zemné stroje na celom svete. Dnes sa bezmála 50% celkovej produkcie strojov Komatsu vyrába mimo územia Japonska. Komatsu nepriamo zamestnáva na celom svete viac než 31 600 ľudí a celkový doterajší predaj strojov tejto značky na celom svete dosiahol sumu približne 11 504 miliónov amerických dolárov. Naše výrobné podniky v Európe nakupujú veľkú časť všetkých surovín a polotovarov od miestnych európskych dodávateľov, pričom použitie vysokomoderných komponentov dovážaných z Japonska je garantom mimoriadnej bezpečnosti, produktivity a spoľahlivosti našich strojov, čo prispieva k prosperite desiatok tisíc ľudí. Dodajme ešte, že naša organizácia pre predaj a servis zamestnáva viac ako 2200 ľudí. Programy ochrany životného prostredia nájdete vo všetkých organizáciách patriacich pod Komatsu Europe. Všetky výrobné podniky Komatsu v Európe majú ekologické programy. Naše stroje často prekračujú súčasné environmentálne normy a produkujeme stroje ako napríklad mobilné drviče, ktoré dávajú našim zákazníkom podnikajúcim v odvetví recyklácie odpadov vyššiu efektivitu. Podobne ako ochrana životného prostredia, aj zdravie a bezpečnosť sú hlavnými piliermi, o ktoré sa opiera filozofia skupiny podnikov združených Komatsu Europe. Nepretržite sa nám darí nachádzať cesty, ako urobiť naše stroje a zariadenia bezpečnejšími a pohodlnejšími pre operátorov. Keďže sme popredu, čo sa týka zákonných noriem, sme schopní predvídať ich vývoj s predstihom ešte pred uvedením nových noriem do praxe. Celkovo prispievame značnou mierou k ekonomike a životnému štandardu Európanov. Náš záväzok voči Európe je dlhodobý. Ponúkame celé portfólio výrobkov. Váš úspech je našou odmenou. Nezáleží na tom, aká pred vami stojí úloha, my sme vždy po vašom boku. Nech už potrebujete hocičo, my máme pre vás vyhovujúce riešenie. Naše kompaktné stroje sa predávajú pod značkou Utility a vyrábame ich tak, aby zodpovedali všetkým vašim požiadavkám na spoľahlivosť a vysoký výkon. Každý z týchto kompaktných strojov, malé a stredné veľké rýpadlá, kolesové nakladače, rýpadlo nakladače, šmikom riadené nakladače,
a teleskopické manipulátory sú vyrobené tak, aby splnili vaše požiadavky na flexibilitu, produktivitu a nízku hladinu hlučnosti, aby sa s nimi dalo pracovať s minimálnymi rušivými podnetmi aj v mestských aglomeráciách. Väčšinu našich výrobkov nájdete v odvetviach stavebníctva, poľnohospodárstva, záhradníctva a pri terénnych úpravách. Komatsu je jednotkou v sektore výroby pásových rýpadiel. Naším zákazníkom ponúkame širokú paletu strojov od 12-tonového až po 710-tonový. Škála kolesových rýpadiel Komatsu teraz obsahuje viac ako 8 modelov, od 7,8-tonového až po 22-tonový. Naše hydraulické rýpadlá sa azda najviac využívajú pri výstavbe ciest a v stavebníctve. Komatsu ako popredný novátor v segmente stavebných strojov bolo prvou spoločnosťou, ktorá vyrobila a uviedla na trh krátke rýpadlá. Kolesové nakladače s kapacitou lyžice od 0,7 kubického metra až po obrovských 20 kubických metrov sú užitočnými pomocníkmi v manipulácii s materiálom, v stavebníctve, pri recyklovaní odpadov a v kameňolomoch. Už viac ako 65 rokov ponúka Komatsu pre cestné stavby a ťažobný priemysel široké portfólio buldozérov, od 8-tonových až po najväčší stroj na svete D575 s prevádzkovou hmotnosťou 132 tón. Po uvedení kĺbových i pevných dumprov teraz Komatsu ponúka celú paletu dumprov určených pre rezorty stavebníctva, dobývania kameňa v kameňolomoch a v ťažobnom priemysle s užitočným zaťažením od 27 tón až po 305 tón. Naše dumpre sú určené na prevádzku vo všetkých druhoch terénov. Investície do výskumu a vývoja, vysoké nároky na kvalitu výroby, skúsení zruční pracovníci, od kompaktných strojov až po ťažké stavebné mechanizmy. Komatsu dokáže zákazníkovi dodať na mieru šitý zemný stroj podľa jeho špecifických potrieb, a to aj vrátane najvhodnejších nástrojov pre každý typ práce. Jednoducho sa len obráte na nášho špecialistu a oznámte mu svoje špecifikácie. V spolupráci s vývojovým oddelením Komatsu vám navrhnú ten najideálnejší stroj pre vaše potreby. Sme tu pre našich zákazníkov. Predaj a servis našich strojov po celej Európe zabezpečuje sieť predajných a servisných organizácií Komatsu. Tieto organizácie sa starajú o to, aby zákazníci získavali odborné poradenské a servisné služby priamo na mieste, kde stroje pracujú. Naši servisní zamestnanci sú expertmi na nastavenie strojov. Prv, než si zákazník kúpi stroj Komatsu, môže si dohodnúť rozšírený záručný alebo servisný program. Tieto programy sú v podstate akýmisi zábranami pred neočakávanými nákladmi v budúcnosti. Zmluvy sú flexibilné, tak aby boli schopné reflektovať špecifické požiadavky každého zákazníka v závislosti na stroji, ktorý si vyberie, a prostredí, v ktorom bude stroj pracovať. Navyše, Komatsu ponúka aj extra službu s použitím softverového systému nazvaného KIRD, ktorý optimalizuje počet servisných úkonov pre každý zvolený stroj. Zásoby 200 000 rôznych náhradných dielov a spotrebného tovaru sú uložené centrálne v srdci Európy. Uskladňujeme ich v našich nových priestoroch v Belgicku s rozlohou 40 000 štvorcových metrov. V inventári je takmer 5 miliónov kusov náhradných dielov v celkovej hodnote 180 miliónov eur. Moderný centralizovaný systém evidencie náhradných dielov je priamo prepojený so všetkými servisnými organizáciami Komatsu v Európe, na Blízkom východe a v Afrike. Na dôvažok už niekoľko rokov naša divízia náhradných dielov ponúka zákazníkom úsporný variant prostredníctvom svojho programu repasovania. Ojazdené stroje, prevodovky a iné súčiastky tu prechádzajú repasovaním s pomocou najnovších technológií. Tieto cenovo výhodné súčiastky sú testované podľa najprísnejších noriem, certifikované výrobcom a dodávané presne s rovnakými zárukami ako nové súčiastky. Komplexná ponuka riešení pre zákazníkov.
Komatsu pomáha svojim zákazníkom v odvetviach dobývania kameňa v kameňolomoch a dobývania rudy či uhlia v povrchových lomoch zvoliť si tie najlepšie pracovné stroje a zariadenia. Komatsu vyvinulo softvérový balík, ktorý pomáha zákazníkom z menovaných odvetví zvoliť si najvhodnejšie stroje pre príslušné pracovné úkony. Aplikačný technik vyhodnotí pracovné podmienky priamo na mieste a odporúči vám ten najvhodnejší stroj. Na prevenciu pred zbytočnými prestojmi a na optimalizáciu pracovného času stroja Komatsu spolu s miestnymi distributérmi ponúka zákazníkom preventívne programy ako je napríklad Kova. Na základe analýzy stavu oleja v stroji Komatsu dokáže identifikovať budúce problémy a vopred nahradiť najopotrebovanejšie časti, ktoré by mohli spôsobiť poruchu. V monitorovacom systéme stavu stroja ponúka Komatsu ideálny nástroj pre vybrané zemné stroje vyššej triedy. Tento systém monitoruje a zhromažďuje údaje o stave kľúčových komponentov stroja, ktoré následne prenáša prostredníctvom satelitu a internetovej siete. Týmto spôsobom sa zabraňuje nákladným poruchám, neplánovaným prestojom a významne sa zvyšuje aj životnosť stroja. Všade, kde je to len trochu možné, Komatsu dokáže ponúknuť leasingové riešenia a splátkový predaj ušitý zákazníkovi na mieru. Týmto spôsobom Komatsu pomáha podporovať podnikanie svojich zákazníkov. Komatsu Remarketing je komplexný marketingový program pre použité stroje. Zákazníci si môžu zakúpiť použité stroje, ktoré ponúkajú naše predajné a servisné organizácie, pričom každý takýto stroj je opatrený certifikátom dílera Komatsu. Certifikát dílera znamená, že vyškolení technici stroj skontrolovali, schválili a odskúšali prv, než ho ponúkli na opätovný predaj. Tento certifikát je signálom pre našich zákazníkov, že môžu plne dôverovať kvalite a technickému stavu stroja, ako aj jeho spoľahlivosti. Komatsu Europe ponúka zákazníkom najlepšiu kvalitu výrobku v celej plejáde riešení. Naši experti, Európska centrála náhradných dielov, vysoká úroveň znalostí a zručností nášho servisného personálu v celej našej sieti sú garanciami naplnenia záväzku dokonalosti, ktorý Komatsu dalo svojim zákazníkom. Záväzok dokonalosti voči zákazníkom.